Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu pijú kávu. Ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie Joj, a oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka Sme. Ahoj. Tento týždeň bol podľa mňa celkom nabitý. Začalo to Uh, hneď radikálnou zmenou na čele PS, ale k tomu sa dostaneme až neskôr. Podľa mňa jednoznačne uh, správou týždňa je zadržanie, respektíve obvinenie. Krásna grafika, musím povedať. Ako spôsob, uh, toto je najlepší spôsob, ako napísať meno Fico. Uh, rozumiem, ale všimol si si, že... Je tam ten otáznik a, a staré novinárske pravidlo hovorí, že keď máš v titulku otáznik, tak takmer vždy správna odpoveď je nie. Ale prečo to vôbec píšeš, mňa ešte učili starí harcovníci, že otáznik do titulku nepatrí? Vôbec. Ty máš vôbec, oznamovať keď, napríklad, ale niečo? Keď, sa, keď sa pýtaš a nevieš, tak nemáš o čom písať. Ale toto je predsa... <kým> na emocionálnej úrovni, akože moje najnižšie púdy na toto reagujú úplne. Ja skôr, tomu ne? úplne rozumiem, toto nie je výhrada voči, aj to by som si ani nemohol dovoliť voči svojim vlastným novinám formulovať tento typ výhrady. Chcel som len nastoliť istý typ skepsy. Lebo predpokladám, že väčšina divákov alebo poslucháčov, ktorí sa na nás dívajú alebo nás počúvajú, tak zažívajú taký typ potešujúceho chvenia, hej, keď vidia, že bol Robert Kaliňák zatknutý a, druhý smerácky Robert Fico obvinený a teda vidia tú perspektívu, že pôjdu do basy. No ale... Mne sa to nezdá, že, že by to bolo že úplne 100% takto, z viacerých dôvodov, e, možno sa k ním dostanem, ale zaujímalo ma, čo si o tom myslíš ty? E, naša skepsa je zdieľaná, preto mňa veľmi poteší, aspoň vieš, že si to tak si to pože, že pekné, to je ako, že mm, dobre sa na to díva, ale... Počkal by som si na výsledok. Možno asi pre posluchačo by sme mali povedať, že na tej titulke je nápis pôjde Fico za mreže s otáznikom a, a to meno Fico je tak nakreslené s putami, tak aby mali ano. ilustráciu, o čom sa rozprávame. Pra, pravda, mnohí nás budú len počúvať, áno, to C a O je vyskladané z klasických policajných pút. Vyzerá to naozaj ve veľmi elegantne, normálne, naozaj pokiaľ necháte voľný priebeh svojim najnižším púdom, tak vás to poteší a potom sa zapne mozog a je tu to tradičné, že horská dráha, že hú, ale som sa potešil a fú, ale ma to prešlo. No ale tak zatiaľ to ľudí prechádzate a no, až tak nemusí. Otáznik je, vieš, dostaneš sa k tým putám, potešíš sa a potom je, že za mreže ešte sa tešíš a potom uvidíš ten otáznik a už si tam, kde si bol predtým. No dobré, ale veď povieš si, že, veď... že skúsili to, tak ako s Mečiarom kedysi. Toto je to trochu iný príbeh pre mňa. Beriem to tak, že nie je asi nejakým veľkým tajomstvom, rozmýšľam ako to naformulovať, tak aby som sa vyhol nejakému podozreniu stresného činu ohovárania a podobne. Robertovi Ficovi a, a ľudí okolo neho si mnoho, ale naozaj mnoho ľudí myslia, že zločineckými metódami rozparcelovali politický, bezpečnostne, ekonomický štát a urobili si z neho svoju dojnú krávu. Že ľudia na tých trochu nižších poschodiach z toho ekonomicky profitovali, čas dávali... Uh, s, um, uh, politickému krytiu, ako fyzickým osobám, hej, treba s Robertovi Ficovi, Robertovi Kaliňákovi a ďalším, časť dávali tej politickej štruktúre, aby sa mohla udržiavať pri moci. A a tá politická štruktúra im za to garantovala beztrestnosť. Čiže vzniklo nejaké, z môjho pohľadu, do veľkej miery perpetuum mobile. Tu Rusi na tom majú normálne terminus techniku, že kríša, že strecha sa to volá, nie? Vždy musíš mať strechu, keď chceš robiť čokoľvek. To áno, ale myslím si, že kríša sa myslí niečo iné, že kríša v tomto rúskom ponímaní to je jednoducho ochranka, akože výpalníctvo. Tam sa nemyslí akože politická strecha, ale je, je to proste, že si platíš u niekoho ochranu napríklad u Vladimira Putina. To je až Keď to najvyššie. Po no, ve, ve, veľmi podobný systém v zásade. V niečom samozrejme áno, no ale smerujem k tomu, že toto je vlastne taká, ako by som to povedal po anglicky, že common knowledge, hej? že to tak vlastne všetci vieme. Tak prečo Verejné by sme... tajomstvo po slovensky. Verejné tajomstvo, tak prečo by sme toho Fica za to nestrčili do basy? Veď toto sú naozaj škaredé veci. No, lebo sú dve možnosti, že nechávame priebeh tým svojim nízkym púdom, ako keď sa tešíme krásnej titulke v smečku, alebo začneme normálne že rozmýšľať, že chceli sme tu, že demokraciu, právny štát a to, a to všetko obnáša také tie, že existuje nejaký trestný proces, ktorý má nejaké svoje pravidlá a zásady a že treba mať naozaj nezvratné dôkazy, ktoré obstoja pred súdom. A tu ľudia ako keby úplne neodlišovali, že existujú také tri základné druhy zodpovednosti, že morálna zodpovednosť, to, to na Slovensku môžeme povedať, že úplne ponechať bokom. Potom je tu nejaká že politická zodpovednosť. To, to je, trochu že, existuje. Keď že ja... som niečo priamo nezavinil, ale zodpovedám za to a tým pádom už nebudem predsedom strany, ako o nech dá Michal Truban v tom PSK, aj keď to nakoniec predsa skúšal. A, a potom je tu trestnoprávna zodpovednosť, ktorá sa už dokazuje trochu komplikovanejšie, zložitejšie, dlhšie to trvá a iba súd môže povedať teda, že či ten človek má ísť do basy alebo nemá ísť do basy. Slovom, je to hrozne otravné. No ale keď si ešte pozrieš... Ne, poč, počkaj, počkaj, otrav, otravné, lebo vieš si predstaviť, že koľko ľudia by radi videli v base teba alebo mňa? E, e... Keď bude dôvodom na šupnutie človeka do basy toho, že ho veľa ľudí neznáša, tak my tam pôjdeme medzi prvými, ti garantujem. E, ja viem, preto som to samozrejme ironizoval. Ale chcel som povedať, že... Uh to obvinenie, tam nie je nejaká akože nuansa, technikália alebo tak, čoho by sa akože Robert Fico s Kaliňákom dopustili, ale je tam asi ten najlákavejší paragraf, ktorý si viem predstaviť pri elitných politikoch a to je to zosnovanie a založenie zločineckej skupiny, čo ti v preklade nápadne hneď mafia. A ja som si, keď som toto počul, že toto tam je, tak mi teda som si vravel, že takto je, to určite tam musia mať nejaké silné dôkazy o, o páchaní rozsiahlej vlastne organizovanej trestnej činnosti. To, to je naozaj v preklade mafie, že v podstate ako keby si e, prevádzkoval nevesti, nevestince, hazard alebo tak a, a z toho bral nejaké získy. No ale potom som sa do toho začítal a zistil som, že oni to myslia trochu inak. Že tou zločineckou skupinou má byť v zásade nejaké politické spoločenstvo, tak to poviem, politicko-bezpečnostné, ale tak nejako, ktoré využívalo informácie, ku ktorým sa mohlo dostať vďaka tomu, že je vo vysokých politických funkciách. Aj ne, neúplne legálnou cestou si povedzme, že Iste. Ale, tak, ale mnestan... že ani minister vnútra nemá právo napríklad, že nazerať do živých spisov, lebo on nie je šéf policie, on je len minister vnútra. To je pravda, ale má taký politický vplyv, že sa vlastne k tomu vie dostať cez nejakých iných ľudí, ktorí tú schopnosť majú ja sa tam chcem pozrieť. Chcem vyjasniť vopred jednu vec, že my sme... Čítali to 103-stranové uznesenie o obvinení, ktoré nemáme mať v rukách, alebo sme ho nečítali? Čítali sme ho. Priznám sa, že úplne všetkých 107 strán som podrobne nečítal, ale... Tie dôležité veci, myslím si, že som... Čiže si... aj ty si ho našiel na stole. Nie, je to naozaj veľmi ťažké. Je ťažké sa tomu ubrániť, lebo z toľkých strán mi to padalo na stôl, že ma to zasypalo. Uh, toto je inak vec, ktorú potom môžeme tiež rozobrať, že nakoľko je toto zdravé v slovenskej spoločnosti. No, podľa mňa asi vôbec. Ale vráťme sa teda k tej podstate, že ja tam vlastne vidím... Zneužívanie, teda ak sa to vôbec dokáže, čo bude komplikované, no. ale vidím tam zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Teraz som strašne naštval, lebo to, toto mala byť moja replika, že jediné, čo tam vidím ako naozaj, že uchopiteľné je práve to zneužitie právomoci verejného činiteľa, že teda ten minister vnútra si vypýta nejaké informácie, na ktoré nemá nárok, alebo že si ich vypýta predseda vlády a potom možno to ohrozenie daňového tajomstva. Ale nevidím tam také tie veci, ktoré ľudia asi naozaj v skutočnosti chcú, hej, že odkiaľ má počiatek tú vilu a, a ďalší ľudia a ako tiekli peniaze a... Veď ne, nemôžeme tu asi vymenovať všetky kauzy smeru, neviem prečo napadlo mi mi to, ale našli by sme mnohé, mnohé ďalšie. No ale... O tomto v tom uznesení, o tokoch peňazí ilegálnych, o, o dojení štátu, zákazok a podobne, o, o tom tam nie je vlastne ani slovo. Možno ty v, si nejaké našiel. Ja nie, nie. V podstate sa dívame na to, ako robili smeráci Black PR, po slovensky tomu hovoríme aj hovnomety politické. V podstate hľadali nejakú špinu, špinu na, na Igora Matoviča, na Andreja Kisku. Tristné je, že našli. Uh, povedzme si našli. U Andreja Kisku by som bol opatrný, lebo keby toto malo byť trestné, čo on urobil, tak to by tu mohli pozatvárať podľa mňa, že všetkých živnostníkov komplet, koľko ich je a aj mnohých majiteľov SROček. Akože toto je národný šport, že, dá, že dávame na firmu všetko, čo sa na firmu ja, dá. Nie, ja používam paušal, ja používam paušal. Ja som zamestnanec, toto mi čiže ja som, ja som tuto odvážne nevinný v tejto veci, lebo, lebo som zamestnanec. Ale ukazuje to síce mieru pochopenia Andreja Kisku, že ako sa robí politika v demokracii, že nie je to v mojom, pri mojich nárokoch to nie je úplne že ideálny materiál do prezidentského palácu, ktorý si takýmto spôsobom prefinancuje kampaň cez stranu a autenticky mu nedochádza, že to nie je v poriadku. Lebo, lebo, on naozaj, ako v trestnoprávnom zmysle, on je podľa mňa úplne nevinný. On, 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 nerozumie, že čo je na tom zle. Ja by som do tej Ale u Igora ro... Matoviča je to už také, že... Uú... V podstate aj, aj, voči nemu našli niečo diskvalifikačné, ale, ale, to, akým spôsobom to urobili, je aj podľa mňa, že naozaj že hrubé zneužitie politickej moci. Alebo ne, nejakého verejného úradu. Teda. No, to ako k tomu došli a potom ako s tým narábali, hej? že vlastne rozdali to celej verejnosti, čo je tiež porušenie zrejme nejakých predpisov. Len ak teda chceme my o tomto tvrdiť, že zosnovali a zorganizovali zločineckú skupinu, tak podľa mňa ju zosnoval niekto, kto písal ústavu, lebo oni konali naozaj z pozície svojich ústavných funkcií. Úplne bez pochyby, ako... takto ja, ja nie som právnik, tým menej trestný právnik a, a tým menej prokurátor a, alebo sudca, ale podľa mňa sa pod s osnovaním a preváckovaním zločineckej skupiny myslí naozaj niečo iné, že to je skupina, ktorej cieľom je páchanie trestnej činnosti a, a, z tej, a obohacovanie sa na základe tej trestnej činnosti. Ale táto skupina vznikla, aby mala politický profit. Hej, to je podľa mňa veľmi ťažko akože, že našroubovateľné a, a je to možno až také zrejme, že môžeme si dovoliť pochybnosť, že či to nie je umelo vymyslené a nadkvalifikované na zosnovanie zločineckej skupiny, aby to mohla dozorovať Náka. Ale to len hádam. Uh, ja teda, sa... pardon, aby to mohla dozorovať špeciálna prokuratúra. Dlhodobo ja razím tendenciu, že komentovať e, priebeh e, živých trestnoprávnych prípadov nie je novinársky žáner. Že to patrí naozaj niekde, že do krčmy k pivu, dobre, my tu teraz miešame kávu, môžeme hovoriť trochu voľnejšie. Ale v podstate treba to teraz naozaj nechať na tie orgány v trestnom konaní. My môžeme byť právom skeptickí, lebo ty teda hovoríš, že Mečiar bol iný príbeh. Technicky áno. Lebo on ale, nebol obvinený, ale, počka, jeho viedli na ale, ale z princípu to iné nebolo. To bolo o tom, že ľudia chceli vidieť Mečiarovú hlavu na kole. A aktuálna politická garnitúra im to sľúbila. To ne, nebolo to možno nikdy vyslovené takto explicitne, ale to bolo medzi riadkami vo volebnom programe tej koalície, ktorá ho porazila, že my ho teda verejne na tom námestí budeme lamať v kolese. Ja a neboli, neboli schopní to realizovať. Rozdiel technicky bol aj v tom, že on sa naozaj odmietal dostavovať na výsluchy, na ktorého predvolávali. No tak prišli kuklači, vyhodili mu do luftu dvere na elektre, vyťahli ho odtiaľ za uši a potom ho museli pustiť. A v podstate mu len dobre urobili, lebo zafungoval klasický e, slovenský taký ten komplex, že keď, keď, niekoho bijú, tak musíme stať na jeho strane. A je úplne jedno, že za čo ho bijú takéto Janošikovské, že však aj, aj to bolo v podstate normálne hovado, ktoré vraždilo ľudí za peniaze, teda pre peniaze, nie za peniaze, a, ale je to náš národný hrdina, lebo ho škaredým spôsobom za to potom popravili. Čiže ja sa najviac bojím toho vytvárania martýrskeho imidžu Ficovi a ešte mu to dávajú neuveriteľne lácno, lebo to, že ho nemáme radi, že je nám veľmi nesympatický napríklad nám dvom, to fakt neznamená, že je hlúpy. A on to, už, on to použil hneď v tej svojej obrane, že no keby nás aspoň pre tú korupciu stíhali. A má pravdu. Má. Ja som na to pozeral. Neviem, či sa z toho teda Robert Fico priamo teší. To asi nie je nikomu, že úplne príjemné, keď je obvinený, má chodiť na výsluchy a podobne. Hrozí mu väzba, čo je podľa mňa úplne realistické a, a to naozaj nikto nechce. A ani za tú cenu, že budeš teraz politickým martýrom. Ale... Ak by to hypoteticky dopadlo tak, že to stíhanie nebude úspešné, a teraz nebudem filozofovať, či bude, alebo nebude, ale hypoteticky si predstavme scénar, to by Robertovi Ficovi asi príliš neublížilo. Že by na ňom zostala nejaká škvrna, nejaké podozrenie, hej, ako z toho vtipu, že lyžičky strieborné sa síce nášli, ale, ale podozrenie by, už by, zostalo. Aj, ja mám skôr dostal. podozrenie, že... Robert Fico sa dostane opäť do, do, do stredobodu diania. On mal totiž ten problém po voľbách, že on keby vypadol z diskusie. Tam sa dostal Pelegrini ako bývalý premiér a, a pretendent a, a zakladateľ novej preferenčne silnej strany. A Robert Fico zostal niekde bokom. Hej, že občas sa na neho bohovalo, ale v zásade nebol účastník debaty. A to sa mi zdá, že sa za asi posledný rok dramaticky zmenilo. Možno vyvrcholením pre mňa bolo tie videá z chaty, keď on sa vlastne ako keby taký symbolický návrat do debaty to bol. Tomu asi malo nejakým dramatickým spôsobom ublížiť. Neublížil to vôbec. A ja mám obavy, že toto keď stroskotá, tak poprvé Fico sa zajedno bude tváriť ako po podruhé zneužije to spôsobom, že bude to interpretovať ako keby potvrdenie o svojej bezúhodnosti, že aha, už to skúšali, hľadali a, a nedá sa, a, a, nič nenašli, lebo sa to jednoducho nájsť nedá, lebo ja som absolútne čistý. No a potom to samozrejme využije aj na svoj politický profit a do budúcna bude, keby sa aj niečo znova našlo, tak to bude oveľa alebo... Bude pre policajtov oveľa ťažšie písať a, nové obvinenie, lebo nadriadení už za na nich naozaj budú pozerať dosť krivo, že ale toto, naozaj si to rozmyslíte, či pôjdeme znova stíhať toho, koho už sme obvinili a nikam to neviedlo. No, tak to, je to bývalý premiér, ako podľa mňa jedna z najkapitálnejších volovín, ktoré kedy, významný politik, ktorý naozaj mal nejakú kredibilitu, vyslovil, bolo keď Jan Čarnogórský o Mečerovi povedal, že nemôžeme predsa stíhať zakladateľa štátu, že to, to, že bol niekto v nejakej ústavnej funkcii, ho podľa mňa nerobí beztrestným. Ale fakt je, že náslony sa nechodí s takým strelivom ako na bažanty. A Fico je naozaj je to, je to politik nejakého rádu v tejto krajine, ktorý aj po tom, čo bol odstránený od nejakej priamej moci stále má obrovský vplyv. To, to je tiež faktor, ktorý treba zvažovať. A keď stíhajú politika, tak áno, policia to má robiť, že úplne a, a politická a politicky iba na základe dôkazov. Presne tak, ale nemajú uvažovať nad tým, vždy, aké to bude mať dôsledky. Ale vždy to bude mať politické dôsledky. Čiže mali by zvažovať, že či sa cítia dostatočne naozaj pevný v tých, v tých dôkazoch, ktoré majú. A presne to zosnovanie zločineckej skupiny mi príde také, že fú, že takto laickým okom by som si toto ja asi veľmi netrúfol. Ne, neviem, aké sú za tým motívy. A ne, nejde len o mňa v konečnom dôsledku, však ako to, to uznesenie, obvinenie to spadlo na stôl, podľa mňa celej republike, pokiaľ nemala úplne, že ho zakrytý deko a zadebnené okna, tak, to, tak, im to tam spadlo, že aj právnici, ktorí sa orientujú v trestnom práve, sa tak že akože trošku sa tak prikrčili, že fú, že toto nevyzerá úplne, že, že to dobre dopadne. Ty si v tomto sa o tom s bode... rozprával, lebo ja príliš nie. Ja ja, ja, ja som to konzultoval s nejakými ľuďmi, ktorých názor si v trestnom práve vážim a povedzme, že všetci zdieľajú našu skepsu v tomto bode. Čiže je to bude to politické nevyhnutné lebo Fico je politik a presne on teraz potrebuje pozornosť ale zase je tam druhá vec ktorá má na tom možno e, trápi ešte viac že všimni si Ficovo správanie lebo on on nie je naozaj on nie je ani komunista, ani sociálny demokrat, ani, ani fašista. Fico je oportunista. Keď by sme jedného hovoria. dňa stávali, stava, že sochu oportunizmu, Fico by je mal stať modelom. Naozaj. Lebo zo, vezmi si, on už bol komunista, bol mladý, progresívny ľavičiar, potom tretia cesta, potom bol už skôr taký, že ľavicovo-národne konzervatívny, keď mu to vyhovovalo. A teraz sa úplne priklonil, že k rúskému fašizmu, že respektíve dnes, že, že on, on si ešte drží že to fašistické dekorum, to, akože to staromódne, ale v podstate obhajuje záujmy rúského nacizmu na Slovensku. A on, on to robí vedome, to, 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 to nie je, že v ňom sa zbúrili nejaké emócie a, a že objavil v sebe iný hodnotový systém, o sebe nikdy nejaký hodnotový systém nemal. Uh, ide o to, že podľa mňa Fico má dnes viac dôvodov, obávať sa funkčného právneho štátu ako toho rúského nacizmu. A pritom on vie, že on v tom 2014. Putina, že hrubo podrazil, zradil, keď pustil reverzný plyn na Ukrajinu. Vie, že keby tu Rúsko získalo vplyv, tak on bude vo veľmi, veľmi chulostivej pozícii. Nech by v tomto okamihu urobil tomu Kremľu akékoľvek dobré služby. Má on okolo seba takých tých svojich súdruhov, ktorí by urobili presne to isté, čo robili komunisti iným komunistom v 50. rokoch, že keď si to Moskva prijala, tak si ich obesili. Čiže keď si ten Putin spomenie, že ale ten Robo ma v 2014 podrazil, a povie Ljubošovi, že záveste ho na ten kandeláber, Ljuboš ho na ten kandeláber bez váhania závesí a veľmi rád sa posadí vlastne na jeho miesto. Toto, toto je štandardná cesta v týchto oportunistických združeniach. Čiže on vie, čo riskuje. To znamená, že on sa naozaj viac bojí právneho štátu ako, ako nejakej takejto hypotetickej budúcnosti. To znamená, že tam niečo musí byť, že on má taký ten normálne, že triezvo, zvážený, racionálny strach, a to poznáme z investigatívnej žurnalistiky, že ty sa dozvieš nejakú blbosť, nejaký detail, ktorý je len nejaký že malý kamienok do nejakej skladačky, si nejaká okrajová postava, ktorá ťa nikdy nezaujímala, položíš nevinnú otázku a príde úplne, že rázna odpoveď typu, že zastrašovanie, proste prídu právnici, budú sa vyhrážať miliónovými žalobami alebo e, možno nájdeš nejaké prepichnuté pneumatiky na ote. a Ono je to preto, lebo... Ty si sa opýtal človeka, ktorý má obrovské množstvo masla na hlave, o ktorom ty netušíš, ale ty si mu položil jednu otázku a on si myslí, že ty vieš všetko. A toto je podľa mňa Ficov problém, že on vie, čo by na ňo mohli mať a náš problém je to, že, že policia netuší, čo by na ňo mohla mať. A keď som počul tú prvú správu, teda, že, že zadržali Kaliňáka, obvinili Fico, tak som si povedal, že wow, oni to nakoniec našli. A to potom som si prečítal pravil. to úznesko a zostal som hrozne sklamaný, lebo to sú presne tie verejné tajomstvá, o ktorých sme tu vedeli roky. To, čo Andrej Kiska pomenoval mafiánskym štátom a v rovine... Uh, politického nejakého diskurzu toto môžeme nazvať, že politickou mafiou a mafiánskym štátom, ale toto naozaj nie je mafia v trestnoprávnom zmysle. ja si pamätám z tých čias investigatívnej žurnalistiky aj to, keď, keď, keď riešili naozaj za zosnovanie zločineckej skupiny, takých tých naozajstných mafiánov, ktorí brali výpalné, pásli prostitútky, kšeftovali s drogami, zabíjali ľudí, že aké to bolo komplikované to tam preukázať. preukázať to, že to bola organizovaná zločinecká skupina. Že to bolo vždy najtežšie, bolo oveľa jednoduchšie ich vlastne stíhať iba za nejaké izolované trestné činy, avšak dobre, veď keď ťa pošleme na doživote za tri vraždy, je to rovnako dobré, ako keby sme ťa riešili zaorganizovanú formu a môžeme sa na to vykašľať, aby ten proces trval 10 rokov a bol s neistým výsledkom. Čiže preto ja som trošku konsternovaný z tohto celého a to, čo som teda hovoril, že na slony sa nechodí s tými, s tými nábojmi ako na Bažanty. No tu máme, bohužiaľ, skoro vo všetkom zhodu, tak skúsim inú tému, kde myslím si, že nejaký typ sporu by sme mohli nájsť. To je výmena na čele progresívneho Slovenska, kedy povedal by som, že Irena Bihariová oznámila, že už nebude predsedničkou, ale ono to bolo trochu inak. Ona teda nakoniec to tiež potvrdila, ale v skutočnosti Michal Šimečka oznámil, že respektíve noviny napísali, že Irena Biháriová už nebude kandidovať a kandidovať bude Michal Šimečka. Čiže sme vlastne dospeli k záveru, že Michal Šimečka sa stane novým predsedom PS, lebo to vlastne technicko-politicky ani nie je možné robiť inak. No a ja musím povedať, že mňa vlastne aj prekvapilo, že aký taký nadšený jasoc sa ozval. Teraz chcem odložiť bokom, či je lepšia predsednička Irana Biháriová alebo Michal Šimečka, ale čisto z logiky nejakej politickej dynamiky, mne sa to zdá úplne absurdné. Ľudia tlieskajú tomu, že ono sa to zaobišlo vlastne bez nejakých prekáračiek, niekto nás neotravoval, jednoducho jeden predseda nahradí predchádzajúcu predsedničku a to je vlastne aké fantastické. Ale ja na to pozerám a že to mi nedáva logiku. Veď keď sa usilujem byť predsedničkou strany, ako sa Irena Biháriová usilovala pred dvoma rokmi, keď ju zvolili po tých voľbách, ktoré sa nebojíme nazvať fiaskom z pohľadu tejto strany, respektíve koalície, no tak chcela tej strane asi naozaj predsedať, to znamená viesť ju do volieb rôznych, byť úspešná a človek sa tam netlačí vtedy, keď má o sebe nejaké pochybnosti. Predsedami strán sú väčšinou dosť ješitní ľudia, ktorí si o sebe dosť namýšľajú a nestáva sa im, že by po dvoch rokoch na čele strany, ktorú neviedli do volieb, udržali jej aké také v zásade slušné preferencie, že by si zrazu vstúpili do svedomia a povedali by si, i boha Krista, ja to vlastne až tak moc neviem, asi by to mal robiť niekto iný. A aha, tu je kandidát, ten chce byť a zdá sa mi, že ten je ešte oveľa lepší ako ja, takže mu ešte zatlieskam, že ma zbaví tohto bremena. Tebe sa to zdá toto, že normálne? Mne na podivu áno, lebo ja celú situáciu čítam úplne inak ako ty som jak na trni. E, áno, pred dvoma rokmi si Irena Bihariová myslela, že chce byť predsedničkou progresívneho Slovenska a že s ním niečo dokáže urobiť. E, potom musela v podstate dva roky kúriť a svietiť bez elektriny a bez dreva, lebo naozaj tá strana na tom nie je ani personálne, ani ekonomicky, ani po nejakej inej stránke, že, že luxusne dobre. A podľa mňa ona zistila, že že toto jej nejde. Sice dobre, že tam nejaký, pribudli nejaké preferencie, nejaké, nejaké, malé kúsky elektorátu prišli, že od za ľudí a z Oľano, ale to nebola jej zásluha. To bola zásluha Igora Matoviča a Veroniky Remišovej, že, že tí ľudia proste desene utekali a hľadali nejaký iný subjekt. Respektíve to možno aj boli takí tí ľudia, ktorí si povedali, že chcel som voliť PS, ale dajme šancu aj týmto, lebo takých bolo pri voľbách veľa. A ona zase, vieš, už nech by bola akokoľvek do seba zahľadená, čo neviem, lebo ne, nepoznám ju ja takže s ňou nechodím miešať kávu. Tak ona, ona musela vidieť, že tú stranu za dva roky nedokázala, že posunúť od Niky nikam. Čo by jej možno nebránilo kúriť a svietiť až do volieba, dúfať, že úhra nejakých 8% prelezu kvorum a bude sa tváriť, že to je víťazstvo, že sú vôbec v parlamente. Ale to je vlastnosť politikov, oni naozaj napospol... ano, nepoznám, že... Asi, že jedna, na pospol... Nepoznám asi žiadneho, ktorý na, by po, uvažoval inak. Na počiatku tohto celého bolo to, že progresívne Slovensko si v podstate ako že vykoplo všetky použiteľné kádre do nejakých vysokých funkcií, ako... Zuzana Čaputová, hlava štátu, Šimečka, podpredseda Európskeho parlamentu, to tiež nie je málo, ale to, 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 to boli ľudia, ktorí boli materiálna lídrov. A, e, mňa oveľa viac fascinovalo, keď členovia Progresívneho Slovenska oslavovali zvolenie Šimečku za podpredsedu Európskeho parlamentu. Prvé, čo napadlo mne, že vy sa tešíte, veď v tomto okamihu ste prišli do posledného človeka, ktorý by sa mohol pred voľbami postaviť na čelo strany a niekam, niekam s ňou ešte dôjsť. Ukázalo sa, že on si verí na to, že bude schopný byť aj podpredsedom Európskeho parlamentu, aj predsedom progresívneho Slovenska. Tomu teda držím palce a s veľkou zvedavosťou budem sledovať, že ktoré z toho bude robiť zle, respektíve či nebude robiť zlé oboje, lebo Obe tie funkcie a zvlášť ten rok pred voľbami budú také, že budú vyžadovať nie jedného celého človeka, ale aspoň dvoch. Ja musím čestne povedať, že je mi v zásade, nie ja som na to pyšný, ale je mi v zásade jedno, ako kvalitne bude vykonávať funkciu podpredsedu Európskeho parlamentu či sa mu bude dariť na mieste šéfa PS, tam tiež nemám žiadny osobný kapitál, že, že by ma to, to ako že, že ja, tešilo ale alebo ako netešilo. Ako komentátora A, ťa to nebude zaujímať. Ako komentátora má jeho pôsobenie na, na čele PS samozrejme zaujímať. Bude ani len ako komentátora. je mňa vlastne málo čo na svete baví teda ešte Myšlienku, že podľa mňa bolo úplne logické, že v okamihu, keď Šimečka povedal, že on teda bude kandidovať, tak Bihariova si povedala, že na čo ísť do nezmyslu nezmyselného, ponižujúceho boja, ktorý nemôže vyhrať. Tam ten výsledok je podľa mňa vopred jasný. Však ona mala problém proti tomu Trubanovi vyhrať. A teraz si spomen, že kto bol Trúban, že Trúban je človek, ktorý doviedol, že favorita volieb úspešne zabráli parlamentu. Že to bol podľa mňa, že najzábavnejší volebný debakel od vzniku samostatnej Slovenskej republiky, čo sa podarilo jemu. A teraz jedno, akú má na tom on osobnú zásluhu nesie za to politickú zodpoved zodpovednosť, bol volebný líder. Úplne bez pochyby, konkurovať tam môže sieť, ale aby som ti zase oponoval, Michal Truban v tomto zmysle nebol, že bársdo. Samozrejme, to fiasko bolo úplne tragické, ale ja som si myslel, že on tie voľby vyhra nad Irenou Bihariovou. Akože Tiež sa mi z toho pretáčali panenky, ale je prostý fakt, že on spoločne s Ivanom Štefunkom sú, tak povediac, nech je mi odpustené, že to poviem tak vulgárne, sú vlastne akcionári tej strany. Oni do toho naozaj investovali veľa peňazí, majú, alebo mali, a stále majú. Z toho vyplývajúci veľký politický vplyv v tej strane a bolo zrejme, že Irenu Bihariovú tam proste za predsedníčku nechcú, veď to bolo tú kandidatúru Trúbanovú, ja som to pochopil ako že, že gesto paniky, že pre Boha, veď ja som nechcel byť už predseda, ale ak tam má byť ona, tak, tak dobre, pokúsim sa o to. Čiže, ale ty si správne poznamenal, že ona mala že veľký problém uh, to vyhrať, ale z toho mne vyplýva, že ona tam No, že nemal. No, nema akcionári šancu. tej strany si to prostě v žiadnom prípade neželali. A po týchto dvoch rokoch už teda, že, že absolútne hej. No, ja netuším, že ako, ako to vyzerá vo vnútri tej strany, lebo ma to nikdy nezaujímalo, pardon, ale. E z vonku to vyzerá naozaj tak, že ona, ona prosto pochopila, že príde niekto, kto poprvé nemá voči nemu šancu, po druhé ja si viem predstaviť, že to aj ona sama môže cítiť, akože ju toho konečne zbavia, lebo keď sa dva roky s niečím trápiš a všetci ti len nakladajú, ako ti to nejde, z zvonku tak pokiaľ máš, že štipku seba reflexie, tak uvítaš, keď ťa toho niekto zbaví tak, že môžeš odísť ešte s odsťou, že nie s nejakou hambou. Vieš čo, v nejakom zmysle to môže byť akože úľava, ale neverím tomu, že politici toto v sebe majú. Ona keby, veď ty si to dobre pomenoval, že ona videla, že nemá tam že žiadnu šancu, ale že žiadnu šancu. No, ale podľa mňa jej najväčším, ale to je... jej najväčším problémom je presne to, že ona nie je politička, ona je aktivistka ktorá sa ocitla na politickej funkcii, lebo si myslela, že to bude podobné. A to teda nie je. Ona je úplne, že sa dostala na nesprávne miesto, ktoré nemohla zvládnuť. Ja si uviem predstaviť, že v mnohých iných disciplínach, že excelovať. Lebo zase, keď si spomenieš na jej kariéru ako aktivistickú právničku v otázkach rasizmu a podobne, ona zase nebola úplne na zahodenie. To príklad Len ona nie je politička, ona proste nie je materiálna lídra, nie je materiálna politika. Možno to o sebe ani sama nevedela pred dvoma rokmi, teraz to už vie. A ten Šimečka zase, vieš, z malej krajiny sa prehrísť na podpredsedu Európskeho parlamentu, to už chce nejaký aspoň že minimálny politický skill, ktorý dáva nádej, že sa tam naučila hrať nejakú základnú hru, no a uvidíme, ako ju bude hrať ďalej. Ono je to aj tak len taká zatiaľ, že kaviarenská hračka pre komentátorov celé to PS, lebo Ešte kým, stále, áno, keďže kým, on nemá kým, kým požiť... schopnosť stať sa uh, členmi zákonodárneho zboru, tak uh, je, to, je to, taká virtuálna zábavka pre inťošov. To úplne bez pochyby. Aby ja som teda, keď už hovoríš o virtuálnych zábavkách, tak aj myslím, že sa mi trochu zvolnili pery, keď si hovoril o, o líderke Čaputovej. To zase, akože, ja chápem, ako to myslíš, že má nejaký typ popularity a tak, ale teda, slovo líderka v zmysle politická líderka, to ja by som teda akože nepoužil. Môžeme sa opäť nezhodnúť, ale ja som, ja ju za líderku v žiadnom prípade nepovažujem. No ja ju tiež nepovažujem za líderku, veď ono, ono sa to teraz ukazuje, že ona v podstate veľmi úspešne stavila na, na krásu, teraz nemyslím ako, že, ako, samozrejme to je šarmantná dáma, ktorej nemôžno uprieť, že je to naozaj dáma, ktorá vie zapôsobiť aj svojim zjavom, ale myslím, že tú politickú ku krásu, že zapáčiť sa čo najširšiemu okruhu ľudí. Toto lídry v zásade nerobia, pretože lídry potrebujú, lídry sú schopní doviesť ľudí tam, kde ľudia potrebujú byť, aj keby to nechceli. A túto schopnosť teda Zuzana Čaputová rozhodne zatiaľ nijak neprejavila ale každopádne to bola tvár, ktorú mohli použiť v kampani a keby za ňou stal dostatočne silný tím, tak s ňou by mali šancu určite slávnostne vkráčať do zákonodárneho zboru aj s podstatne väčším počtom kresiel, ako povedzme s Irenou Bihariovou. V tomto zmysle som to myslel. Ja chcel... My ani o tom Šimečkovi nevieme, či je líder, lebo zatiaľ nemal možnosť to ukázať. To, to zistíme, keď prevezme funkciu a začne tú stranu nejakým spôsobom riadiť. Ja som on hlavne chcel uviezť na pravú mieru, že akože to, to líderstvo Zuzany Čaputovej a v podstate sa nám tým ponúka aj taký oslý mostík, lebo ona napríklad to svoje líderstvo v poslednom čase preukazovala tým, že obdeň rozprávala, že treba prijať nejaké kompenzačné balíčky pre ľudí, ona si aj vymyslela. Svoj Zri, vlastný... Som vyronil. <laughs> on si vymyslel aj svoj vlastný Svetlo. príspevok nabývanie, čo nevyzeralo teda, že čudné, lebo ja som si hneď spomenul na Ivana Gašparoviča a jeho silné sociálne programy, ale on mal tú polahčujúcu okolnosť, že on s tým otravoval naozaj len pred voľbami a, a potom už toto proste nerobil, lebo veď to je práca pre, mne sa zdá, politickú opozíciu, hej, chodiť, chodiť s nákupnými košíkmi, ukazovať ceny a tak. Tak Zuzana Čaputová nám núkala akože infografiky s nejakým olejom plus 22%. Ja som na to pozeral, jak bláza. Ja by som bol zmierlivý, lebo tu, tu ja zase vnímam to, že keď je prezident, naozaj, že je tu pre všetkých občanov, tak možno, že on by mohol byť tým hlasom, ktorý by aj tej koalícii, lebo on, on nepatrí ku koalícii alebo k opozícii a môže on upozorniť politikov na to, že akože pozor, máme tu ľudí, ktorí už naozaj, že sú na tom veľmi zlé a mali by ste riešiť aj ich problémy. Jako v tomto som ja tolerantnejší. Podľa niekedy a môže. V intenzite a spôsobe, akým to robila Zuzana Čaputová, sa mi to zdalo nemiestne ale chcel som sa oslým mostíkom dostať, teda už máme predstavený kompenzačný balíček, pochopil som to tak, že relatívne veľa ľudí dostane 100 eur na ruku a to je vlastne plus minus no, všetko, čo majú deti, nie? No ale to už by som že vyradil z toho kompenzačného balíčka vysvetlím prečo, lebo a zároveň oznámili teda dramatické zvýšenie a dlhodobé a väčšné, predpokladám. Ro, vlastne príspevky pre rodiny. Oni sú najrôznejšieho druhu, ale môžeme kľudne prevziať aj to Matovičovo také marketingovo propagandistické označenie, že 200 eur na dieťa. Ono v nejakej podobe sa to tam pre väčšinu detí alebo mnohé na sú na, na, na kultúrne akcie. Na, na, myslím, že tie krúžky a podobne, hej, že 60 eur e, mesačne. Čiže ono sa to ako síce takou akože kreatívou Matovičovskou, hej, on zase bude rozprávať, že dali, že 200 eur na dieťa, ono sa to vlastne zvýši z terajších, ja neviem, že 50 až 70 na tých 200, takže neviem, hnidopich by mohol rozprávať, že ale to nie je 200, to je vlastne len 150 navyše a bohovie, či ja tie poukážky využijem. Dosť na tom. Dobre, poďme hovoriť o tom, že koľko to bude stať. No, na, dosť na tom, že bude to, to stať ročne miliardu eur od teraz až na veky a, a pravdepodobne časom viac, lebo uh, za jedno to nikto nezruší, to je, to je skoro nemožné. A po druhé, po nejakej dobe sa začnú ľudia stiažovať, hej, ale už ste to nezvýšili dva, alebo tri, alebo štyri roky a podobne. Takže to bude neustále rásť. No a ja tu vlastne vidím nejakým spôsobom zase tú Matovičovú, sí, síce špecifickú, ale vlastne politickú genialitu. Hej, že tu sa niekoľko mesiacov rozprávalo o kompenzačnom balíčku kvôli inflácii ktorý sa vlastne príjme v tej podobe 100 eurovej. Ja teraz nehovorím, že veľa, málo a, a či vôbec. Ako ja som v tomto taký skorej jastrap. počkaj, ešte toto dopoviem. A Matovič na to závesí vlastne svoju agendu, ktorá má už asi 2 roky, mal politicky obrovský problém to presadiť. A, a teraz mu to vlastne ako keby lusknutím prstom prejde, lebo to na to namaluje ten nápis, že protiinflačná pomoc. V prvom rade je to koľko, 1200 eur pre deti Borisa Kolára? Um, myslíš mesačne, hej? No to bude no. viac. To, ročne by sme to narátali nejakých 20 tisíc od oka. No, čiže... A čo ke, oni za to len Keď si vezmeme ich akože naozaj, že taký, že stabilný partnerský vzťah, myslím, politický partnerský vzťah, takže naozaj koaličnému partnerovi vyšiel v ústrety maximálne, ako sa dalo. To je to, čo na tom ruší mňa, že... Deti Borisa Kolára sú na to podľa mňa odkázané podstatne menej ako deti nejakej matky samoživiteľky niekde naozaj na juhovýchode Slovenska. Počúvaj, ma, sú matky detí Borisa Kolára náhodou samoživiteľky? E, podľa mňa... Možno, že keby si to bral, že čiste, že formalisticky, technicky, tak áno. No a vidíš. Ale Boris Kolár je chlap, ktorý dokáže uživiť akýkoľvek počet detí s ich matkami. Čiže pokiaľ sú to deti Borisa Kolára, ich matky určite nie sú samoživiteľky. No, veď išlo mi o tú technikáliu, ale pokračuj. Čiže tebe vlastne vadí na tom ten, ako keby, že... Ten princíp rovnosti... Lebo ty, ty si dušiť aj v komentári písal o tom, že kto prišiel s tým nápadom, že kríza nemá bolieť. A to s tebou teda plne súhlasím, že preto sa to volá kríza, lebo, lebo to bolí. Keby to, keby to bolo príjemné, tak by sa to volalo konjunktúra. No, napríklad. Že mne sa to, ako Ide v tomto o to, som že... asi moc konzervatívny pravičiar, že mne sa to zdá, toto fňúkanie, ono sa to totiž takmer vždy ozve. Hej, to, to aj Grécko a, a kadečo, že vlastne vždy, keď sa niečo stane tak začnú všetky tie dotknuté skupiny jačať, čomu aj rozumiem, ale že tí politici sa podľa mňa až neprimeraným spôsobom potom ohýbajú a, a snažia sa rozdať strašne veľa peňazí, čo sa proste že nedá preklenúť. No, nikto ako... nemá odvahu tu sľubovať ľuďom, že slzy, krv a ďalšie telesné tekutiny a že, že veľa utrpenia na ceste k nejakému zlepšeniu, lebo, lebo to ľudia neradi počúvajú. Ale podľa mňa tu ide hlavne o to, že je obrovský rozdiel, či tá kríza zasiahne tak, že tak si tento rok nekúpim to nové auto, alebo tak, že ani tento rok nepôjdem na dovolenku, alebo tak, že ani tento týždeň nebudeme jesť. A treba identifikovať tie skupiny, ktoré ani tento týždeň nebudú jesť. A ja ti teraz nepoviem, že ktoré to sú a koľko ich je. Ale to sú tí ľudia, ktorým nutne treba pomôcť. Lebo to zase nechceme, hej, predsa, že v 21. storočí, aby na Slovensku ľudia že sa rozhodovali, že či budú jesť alebo kúriť, prípadne či si kúpia lieky, alebo budú jesť, to, to by už nemuselo byť, dokonca ani v čase krízy. Tam a treba som, na to mať také nástroje, že keď dobrý újo štát povie, že na to miniem miliardu, tak nech mi povie, kde ju chce zarobiť, že pôjde do kasína, alebo pôjdu poslanci vykladať vagóny a zarobia na to, alebo niekomu vezmú, a keď tak komu vezmu. Počkej, lebo počkej, počkej, ja je to... populárne, že ideme zdániť nejaké že veľké korporácie a monopoly, lebo tých nikto nemá rád, čiže im môžeš nakladať stále viac. Len jedného dňa, keď aj u nich pretečie pohár a si povedia, že 5 miliónový slovenský trh, že akože nás až tak nebude bolieť, keď ho upustíme, tak sa môžeme ešte vrátiť aj k tým časom, kde boli tie nezamestnanosti, že 30-40% ľudia zase nebudú mať čo jesť a nebude už kde vzať. Ja idem trošku, že proti Prúdu, lebo sa hovorí, jak to je, že pred 30-tkou, keď nie si ľavičia, tak nemáš srdce a po 30 -ke, keď si, tak nemáš rozum. Ja som bol pred 30 kou že hrozne pravicový. Čím som starší, tým viac som doľava. Myslím ja si, že som je otvoril... to 40 a na Slovensku sa mi zdá, že je presne, že tá dynamika skôr opačná, čiže... Ja by som otvoril veľmi, veľmi nepopulárnu diskusiu, napríklad o zavedení progresívnej dane. A teraz to nemusí byť nutné, že ľudia, ktorí majú vyšší príjem ako ľudia, ktorí sú úplne chudobní, že už majú platiť nejakú vyššiu daň. Ale určite sa dá nájsť ešte dnes nejaká hranica, že keď mám príjem nad nejaký objem a ja sa do toho rád zahrnem napríklad, lebo dobre, mám ešte nejaké tantiemy za romány a tak, čiže ja stále, že necítim tú krízu nejak, že by som si musel otrhať od huby. A ja akože je ja rád príspejem, robím to teraz cez nejaké charitatívne veci, hej, ale však to sa dá robiť aj systémovo, že si povieme, že keď má nejaká rodina príjem do domácnosti nad nejakou hranicou, tak sa môže podeliť trochu viac, aby tí, ktorí už nemajú vôbec nič, aby nemuseli hľadovať. Takto, ono to vždy funguje len systémovo, len Totiž pravičiari väčšinou, takí tí naozaj istní, akože hardcore hajekovci hovoria, že o to sa predsa sociálne problémy a tak postará charita. A keď chceš platiť viac, tak nech sa páči, veď nikto ťa nedrží, tu máš číslo účtu štátnej pokladnice, pošli, čo samozrejme takto nefunguje. Hej, to je ako, že jednotlivci, keď tam niečo pošlu, tak to nepomáha. Zas, ale treba povedať, že my nejaký typ progresivity zdaňovania máme. Ako ten smer to robil takými krivolakými spôsobmi, teda prvá, ten prvý bol ešte kedysi strašne dávno, to už si aj málo kto pamätá, to bolo to postupné znižovanie nezdaniteľnej časti. Novinári tomu začali hovoriť, milionárska daň, neviem prečo. No ale proste znamená to, že keď ja nemám zarábaš v hrubom okolo 30 tisíc ročne, tak už nemáš nárok na nezdaniteľnú časť, čo znamená, že prirodzene ti stúpne daňová sadzba až na 19%. No a potom bola prijata, myslím, že tá druhá sadzba, 25%, ktorá je presne pri príjme asi nad 3300 mesačne. Takže nejaký typ progresivity máme. Hej. Vlastne aj Andrej Dankov ju presadil pre živnostníkov a to konkrétne spôsobom takým iným, že živnostníkom s príjmom, tuším, do 100 tisíc eur, ročne znížil daňovú sadzbu z 19 na, na, 15 takže tam tiež máš ako keby istý typ progresivity. Samozrejme, keď to porovnáme uh, s takými tými eurosocíkovskými krajinami, povedal by Richard Sulik, tak uh, je tá progresivita je smiešna. No ale, vidíš, dobre, že som ho spomenul, títo ľudia ti vždy povedia, že ale veď predsa zvýšiť dane, to je to najjednoduchšie, to vie každý. Ak má nejakú nejaký iný spôsob ešte, aký môže štát že zarábať, napríklad neviem, že znárodniť nejaké veľké korporácie, urobiť z nich štátne firmy a ich zizgnalievať do štátneho rozpočtu, ale počkaj, to asi nie je veľmi liberálne však. Toto asi moc nie je teda, no. keďže štát je proste zlý vlastník, Mohol by si znárodniť a potom to sprivatizovať? Dobre, teraz nehovorím o tom, ako by mohol zarobiť Richard Sulik, hej? <laughs> Isté, tento nekonečný cyklus dokáže prelievať peniaze veľmi efektívnym spôsobom, len nie tam, kde my teraz uvažujeme, že by mohli nejaké ísť naviac. Ale potom naozaj štát sa musí rozhodnúť, že kde vezme. Toto je druhá alternatíva. Keď nechcem zvyšovať dane, tak musím identifikovať, že kde môžem ubrať. A to teda na Slovensku rozmýšľam, že školstvo... Isté, mohli by sme povedať, že to školstvo, ktoré máme, je vlastne jedno, či ho máme a úplne ho zrušiť. To je, to teba všeobecná, všeobecná gramotnosť je veľké zlo, lebo ona sa drží na úrovni technickej, nefunkčnej gramotnosti a chod sa pozrieť na Facebooky, že čo spôsobuje to, že každý vie čítať a písať. Že to je čistá hamba. Keby boli tí ľudia negramotní, tak by sa s nimi oveľa lepšie koexistovalo podľa mňa. Čiže toto je jedna možnosť zrušme školstvo. Uh... Zdravotníctvo, podľa mňa ešte funguje do nejakej miery, uvidíme ako dlho, ale tam asi nie je úplne už kde zobrať. Na tú diálnicu by sme sa ešte mohli vykašľať, neviem koľko sa dá na tom ešte ušetriť. Skoro nič, lebo to nám platí Európska únia a to akože hmm. nejak na dávky a podobne nerozdá. Za môjho života ja z Bratislavy do Košice po diálnici podľa mňa už nepôjdem. To by som sa aj stavil, že pôjdeš. V zmysle, že dožiješ sa toho, že bude postavená. Ale pokračuj. Ďakujem, že takto vysoko ohodnocuješ moju fyzickú kondíciu. Vlastne v to dúfam aj ja, ale už tomu úplne neverím dožijem sa 90ky, takže ešte budem šoférovať nie som si úplne ne, preto istý. som to sformuloval tak, 52, nie, že, nie že budeš jazdiť, ale že dožiješ sa toho, že bude postavená že má povezú na pohre alebo proste v nejakej navodenej kóme proste možno budeš niekde ležať ale teda diálnica už tiež bude položená uh, No, a kde sa ešte teda? Ja nie som úplne že na tej ekonomickej. Ja mám zákerný Dobrý. On sa to totiž nerobí. Tak on sa totiž väčšinou nedá, že niekde vziať v tom okamihu dnes, ale môžeš... Mandatórne výdavky sa tomu hovorí. Môžeš vziať v budúcnosti. Presne z tých mandatórnych výdavkov, a to nie je tak, že ich znížiš, ale že ich budeš menej zvyšovať, alebo pomalšie. To znamená, v našom prípade to znamená asi dôchodky, ktoré sú asi najrýchlejšie rastúce mandatórne výdavky na Slovensku. Ja tomu rozumiem, prečo to tak politicky je, lebo proste tých voličov je milión a, a bude ich už len viac. A politici sa im bude pod, budú podkladať. A, a myslím si, že od roku 96 vzrástli akože reálne dôchodky dvoj- alebo trojnásobne. To strelám od boku toto číslo, nech ma ni nikto akože za to nechytá. Ale proste naozaj, že výrazne ale stále sa rozpráva, že sú hanebne nízke. To je úplne jedno, akú majú výšku. Hej, že teraz, či by boli 300, 400, 500 alebo 800, vždy budú hanebne nízke, lebo sa to bude porovnávať, neviem s čím presne. Vieš, no, a so 13 dôchodky. Prosím? So životnými nákladmi napríklad. Lebo takto, vieš, ty máš aj, naozaj máš tú vrstu dôchodcov, ktorá ne, nevie prežiť z toho svojho dôchodku. Vieš, že naozaj, fakt, že zaplatiš nájom a lieky, Osobne poznám, naozaj, že no ne, matematický výpočet, jednoduchý s ceruskou, že sčítanie, odčítanie, príde dôchodok, toto potrebujem na náklady na bývanie v nejakom že, dvojizbovom byte v paneláku v Lučenci, toto potrebujem na lieky a už som v mínuse. Ešte bez bez pochyby bol. také skupiny sú ale, roz, preto rozprávam o, o celej vrstve, lebo tie dôchodky sa vždy zvyšujú v zásade plošne a pre všetkých. To, podobne to platilo pre či už tie smerácké vianočné dôchodky, alebo potom 13. a, a, a tak ďalej. Čiže s týmto, keď niečo neurobiš, lebo jasné, že takéto príbehy vždy budú existovať, ale existuješ v nejakej ekonomickej realite. Ekonomická realita je taká, že u nás sú dôchodky o niečo máličko nižšie ako v Česku nominálne nominálne. A to Česko je krajina, a donedávna boli na Slovensku vyššie dôchodky, ako v Česku podotýkam, nominálne opäť. A, Česko je krajina, ktorá je o 20 až 30 reálne bohatšia, demograficky je oveľa, oveľa zdravšia ako Slovensko. Napríklad tam aj stále prichádzajú mladí ľudia, ktorí tam budú pracovať na tie dôchodky z veľkej časti zo Slovenska. Ale napriek tomu majú tie dôchodky zhruba také ako my. Jednoducho, nech to znie akokoľvek akože neludský a neviem ako, my proste dávame dôchodcom viac peniazy, než si môžeme dovoliť. Oni jednoducho žijú nad pomery a nie v zmysle, že by rozhadzovali peniaze, ale žijú nad pomery v tom zmysle, čo si táto republika môže dovoliť. Tomuto ja rozumiem, ja som sa dokonca rozprával, bol to taký náš bývalý kolega v Česku, ktorý toľko mudroval o dôchodkovej politike, až mu vtedajší minister financií povedal, že tak teda poď robiť reformu dôchodkovú. on povedal, že dobre. A takto, že v krčme pri pive úplne otvorene povedal, že, pozri, že jeden že z najpresnejších alebo najspoľahlivejších ukazovateľov, ktorý sa dá prognozovať do budúcnosti, je demografia. Že to, to je naozaj, že to sa nemení, to nemá nejaké prúdke výkyvy, ty vieš povedať, kde to bude zhruba o tých 20 rokov. Hlavne, keď už vieš, možno ne, nemusíš presne vedieť, koľko detí sa narodí o 10 rokov, alebo o 20 rokov, ale už vieš, koľko sa ich narodilo tento rok. Vieš, vieš naozaj veľmi presne sledovať trend a povedať, že ak sa niečo nezmení, napríklad masové vymieranie dôchodcov, tak ty už dôchodok mať nebudeš ani v Česku, ani na Slovensku, lebo matematika nepustí jednoducho, na ňoho nebude mať kto zarobiť bodka. Čiže toto je niečo, čoho sú si politici plne vedomí, že toto je dlhodobo neriešený a neriešiteľný problém, pokiaľ niečo neurobíme s demografiou, napríklad, že otvoríme dvere imigrantom mladým, ktorí budú na tie dôchodky mákať. To na Slovensku nevyzerá veľmi pravdepodobne, keďže tu ešte máme problém nemusí... ešte aj s Ukrajincami. Ešte aj nemusí pomôcť, že otvoríš tie dvere, lebo oni napríklad ešte aj môžu do tých dverí Áno, môžu do nich nakúknúť a povedať, že fú, ďakujem, ako sú tu ešte iné štáty ako Rumunsko alebo, Moldavsko. Alebo Moldavsko. No to žartujem, Čiže e, jasné, ale pri tých akútnych problémoch e, ja, ja nerozumiem jednej veci, he, že štát má všetky dáta. On vie, že dôchodca XY žije tam a tam a jeho dôchodok je taký, suma taký. X. A je mi úplne jasné, že on z neho nemôže prežiť. Že tam podľa mňa nie je zložité, že vymyslieť mechanizmus že adresnej pomoci špeciálne pri tejto skupine ľudí, že, lebo u nás sa to vždy všetko tak robí plošne, aby, aby sa náhodou niekto necítil ukriudený. Deti, ja, ja si pamätám, že keď sme boli malé deti, a, e, moja mama bola v tomto špeciálne striktná, že ľudia mali takúto tendenciu, že jeden z nás mal narodeniny. Ale že kúpiť aspoň drobný darček aj tým ostatným deťom, aby sa necítili ukriovené, že oni nič nedostali. A moja mama hovorí vždy, že neopovažujte sa môjmu synovi. On sa musí naučiť, že ten darček má na Vianoce, na narodeniny a nie iba tak toto sa nedá naučiť akože ľudí na úrovni štátu, že to, že sme pomohli niekomu neumrieť hladom, nie je kryvda voči človeku, ktorý si tento rok nebude môcť kúpiť nové auto? Je to extrémne problematické vo viacerých rovinách. Ako prvé mi teraz nápadol, neviem prečo, ale sú aj iné, Robert Fico, ktorý rozpráva o tých utečencoch z Ukrajiny. Hej, že on povie, že aha, a tam chce Matovič dať 1,5 miliardy a čo dal Slovákom? Hej, že ako keby ty, keď chceš niekomu pomôcť, tak musíš najprv toľko isto dať aj sebe. Hej. Čo, čo je absolútny nezmysel, nehovoriac o tom, že aj keby sedelo to číslo, ja neviem, že jedna či dve miliardy, tak samozrejme... Slovenská republika vydáva na slovenských občanov mnoho a mnoho násobok nejakej jednej alebo dvoch miliárd. Hej, to akože, nebudeme teraz začínať od bodu nula, že nikto nič nedostal, že tak ako Ukrajinci nič nedostali, tak ani Slováci akože doteraz nič nedostali. No, Slováci dostávajú všetky služby štátu tak ako normálne. Hej. No a potom je to problematické z toho dôvodu, že ako, ako tú hranicu nastavíš. Lebo napríklad, veď rozprávame sa o rodinných prídavkoch a tak, alebo od toho sme sa odrazili. A ja si pamätám, že respektíve dlhodobo to politici nejak rozmýšľajú nastaviť to testovanie príjmov. Hej, že aby až od nejakej hranice si mal napríklad nárok na rodinné prídavky a tak, lebo to je svojím spôsobom nejaký typ sociálnej politiky a, a bolo by to čudné, keby všetci v štáte potrebovali nejaký typ sociálnej politiky. To je potom akože... Toto je had, ktorý si naháňa chvost. Aj? Nemôžu všetci pomáhať všetkým. To je hlúposť. Tak sa snažili nájsť tú hranicu a keď Iveta Radičová sa stala premiérkou, ktorí sme mali také dosť fiškálne opletačky a začalo sa o tom rozmýšľať, tak sa hľadala tá hranica. A, a nastavili ju treba, že na ja že že 1,3 alebo 1,4 násobok priemerného príjmu. No a v tom momente začali všetci jačať ono to síce je že 30% populácie, ale proste ľudia, ktorí ja neviem, vtedy mali čo ja viem príjem, že tisíc alebo 1100 alebo 1200 eur, tak začali, že a, a ja som teraz akože milionár, hej, že za to, že ja mám, ja neviem, sú to ľudia, ktorí treba zbývajú v tej trochu bohatšej časti Slovenska, Bratislava, Západné Slovensko a podobne, a teraz, že ja kvôli tomu e, nedostanem e, akože tú dávku, že ja som asi nejaký zbohatlík. To je politicky, že absolútne nemožné to spraviť. Môžeš to urobiť na nejakej e, nižšej hranici, ale po, proste potom, respektíve, no, môžeš zdvihnúť tú hranicu A, ešte vyššie, ale to, v nejakom asi momente... to môžeme v pohode uzavrieť tým, že toto sme my. Že závisliví, lakomí, plus ten zbabelý oportunizmus. To Som si teraz uvedomil na oficovi, že prečo on nie je taký úspešný politik, alebo bol taký úspešný politik, lebo on, sme, on naše je zbabelí oportunista ktorý že dokonale súzne naozaj ako ladička s týmto národom, že v ňom sa vie identifikovať každý. Čiže presne závislý, lakomý, zbabelý oportunizmus, to sme my a inak to tu nebude. To je ale že optimistický záver. To ešte nie je záver, ešte sme sa chceli rozprávať o, o tom, čo sa deje na východ od nás, že prečo tu vlastne máme tých ukrajinských utečencov. No ja som teraz vlastne sa v tom úplne už neorientujem. Teda, samozrejme, že, že, vidím, že už sa nebojuje pri Kieve, bojuje sa pri Charkove a bojuje začala sa Začala nejaká ofenzíva na východe, ktorá je asi o čosi úspešnejšia, ako boli pokusy o dobitie Kieva, ale zďaleka to asi nie je také úspešné, ako by človek čakal od neporaziteľnej ruskej armády. Z toho, čo som čítal, budú mať o niečo menšie, ale stále obrovské problémy, čokoľvek dosiahnuť. Ja sa desím toho, čo sa na tých okupovaných územiach deje. Pre, pre, mňa také to, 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 čo mne tak začína, že ma, ma, zamestnávať, alebo čo stále častejšie vidím, je to, že tam ako si záhodne ubúda obyvateľstva, ktoré z Ukrajiny neuteká, ale my z si v temných hlbinách Ruska. Čiže môžeme predpokladať, že ich vyvážajú do nejakých gulagov, koncentračných táborov. Deti na prevýchovu a podobne. Áno, úplne, napokon úplne otvorene hovoria o likvidáciu ukrajinského národa. Čo inak úplne splňa vlastne aj formálne kritéria už genocídy, že, že už nemusíme okolo toho um, akože ja, nacizmu tať. v podstate. E, či, som z toho trochu vydesený, najmä e, naozaj z tej jalovej neschopnosti krajín na to povedať, že ako naozaj stačilo. Veď nikto neočakáva, že NATO na to pôjde zaútočiť na Rúsko. Toto pre Boha nie v žiadnom prípade a za žiadnej okolnosti. Ale prečo my nemôžeme vykopať normálne, že nacistickú genocídnu zberbu z územia iného štátu hrubou vojenskou silou to mne rozum neberie? Chápem, stále je tam ten argument, že lebo oni majú jadrové zbranie. A ale... útok na rúské vojska, lebo k tomu by muselo dojsť, by vnímali ako útok na Hej. Akože tomu podľa mňa v nejakom zmysle rozumieš, prečo je to... Tento ale to typ je útok problém. na rúské vojska, ktoré nie sú na území ruskej federácie, nemajú tam čo hľadať a navyše tam páchajú zločiny proti ľudskosti. Ja nehovorím, že to je e, morálne to... neobhajiteľné alebo problémové. To, to, to samozrejme, toto že toto je samozrejme že Rúsko konvenčnými metódami nedokáže presadiť ten plán, ktorý má, nedokáže vyhrať tú vojnu, ani, ani nedokáže vys naozaj dosiahnuť taký výsledok, ktorý by mohol aspoň doma uhrať ako víťazstvo. Bez straty tváre. Čiže buď e, bude porazené konvenčnými metódami a nejak tú horkú pirulku prežrie a spracuje alebo je odhodlané pokračovať nekonvenčnými metódami, čo teda znamená zrejme jadrové zbranie, lebo ja si viem predstaviť, teda, že z Rusov to vystane, ale v tom prípade ich použijú, lebo jedného dňa dojdú do toho štádia zúfalstva, že ich použijú a prečo my čakáme na to, že kedy oni e, e, začnú považovať situáciu už za do, dostatočne zrelú, ako naozaj treba ich odtiaľ normálne vykopať. Naozaj tá rúska konvenčná vojenská sila nemá proti jednotkám na to šancu obstáť ani dva dny. A teraz my čo vlastne robíme, že oddelujeme nevyhnutné, pokiaľ sú... Ja, ja si stále nemyslím 100%, že oni sú odhodlaní použiť jadrové zbranie, ale ak sú, tak ich použijú. My, my, to len, my to len oddiaľujeme. Toto podľa mňa nie je až tak na to, že sú alebo nie sú. Dávame ono im sa to... šancu na to, aby ich použili vtedy, keď oni uznajú za vhodné takým spôsobom, aký oni uznajú za vhodný. Jednoducho im dávame čas, aby si to rozmysleli. Podľa mňa, čas naozaj hrá proti nám, nie proti Rúsku. Toto je podľa mňa naozaj zložitejšie, lebo to, to nie je len tak, že, že nejaká binárna situácia, že, že buď sú ochotní, alebo odhodlaní ich použiť, alebo nie. To naozaj sa bude odvíjať, alebo môže sa to odvíjať aj od toho, akým spôsobom bude, tá vedená, bude vedená tá vojna, kto bude na tej druhej strane ak, ako bude bojovať proste s Rusmi. A, a ja tomu rozumiem, hoci ako, čoraz viac rozumiem aj tvojej argumentácii, ale rozumiem aj, aj tej opatrnosti na západnej strane, prečo len tak nepovedia, že no tak buď to zhodia, alebo nezhodia a potom, kak to chcú zhodiť, no tak poďme rýchlo do toho a, a aby sme ich akože vytlačili čo najdelej a ide, mali aby oni mali čo najťažšiu situáciu. Rozumiem, prečo nie je to v generálnych štáboch až taká jednoduchá úvaha? Mm, neviem, ja si myslím, že toto, naozaj toto že učebnicovú definíciu, že z babelosti, ktorou sme nechali Hitlera zajsť svojho času dostatočne ďaleko, dnes nechávame zajsť dostatočne ďaleko Putina, ne ne nechávame... Ukrajincov trpieť podľa mňa oveľa viac, ako by bolo nevyhnutné. A už teda minimálne, ak tam aj nechceme poslať tie armády, aspoň dodávať tú vojenskú pomoc v úplne iných objemoch, kde minimálne vieme, že Nemecko sa teda nepretrhne. No, sem som chcel smerovať, že niečo úplne iné je potom vyčítať e, západu e, Chabe dodávky zbraní alebo to vajatanie alebo to, čo predvádza nemecký kancelár čo je teda podľa mňa hamba non plus ultra a to už aj v Nemecku bude ťažko únosné. V Nemecku, ktoré sa dlhé roky profiluje vlastne ako pacifistická krajina, ale áno, tento ukrajinský prípad je taký očividný, že tam sa, tam sa zajedno deje taká neprávosť a, a v takej miere zločinnej, že Európa jednoducho má naozaj povinnosť zasiahnuť, ak nie inak, tak dodávkou zbraní. No a nemecký kancelár Scholz robí všetko preto, aby sme ho naozaj vážne podozrievali z toho, či nie na nejakej výplatnej páske. Nehovorím, že priamo Kremľa, ale napríklad nemeckých podnikateľov, ktorým by sa hodilo, keby čo najskôr už sa akože tie vzťahy normalizovali a oni by mohli pokračovať vo svojom doslova biznise. No iste, oni sa nastavili na lacný rúský plyn, hlavne teda nemecká energetika, pozatvárali si jadrové elektrárne, a te, teraz sú vydesení z toho, že čo bude. No napríklad, podľa ja mňa sa dajú tie elektráne ešte určite rozchodiť znova. E, a, ale je to také, že áno, už nemecký postoj už nevyzerá ako z babely, lebo tomu, tomu ako Slovak ja ešte dokážem rozumieť, keď je niekto z babely, lebo však to je, to je, naša stratégia prežitia tisíc rokov. Ako, Nemusím s tým súhlasiť, ale viem k tomu byť empatický, že niekto nevie prekonať svoj strach. Ale ten nemecký postoj už vyzerá naozaj ako čistá vypočítavosť, že snáď to tam nejak dopadne a stále si budem môcť každé dva roky kúpiť nové auto a nie každé štyri. A to, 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 toto je naozaj... Teraz sa ukáže vlastne to, že Nemecko vyzeralo ako takáže modelová demokracia v Európe, ktorá vyrástla aj na tom, že dokázala reflektovať svoju nacistickú minulosť. Že ten komplex viny v Nemcoch bol tak silný, že oni naozaj pochopili, že akých rôznych zverstiev sa dopustili a u nich sa už teda nikdy nemôžu zopakovať. Len, podľa mňa, ak teraz e, môžu identickým zverstvám zabrániť na Ukrajine a oni sa im obratia chrbtom, tak zrazu zistíme, že to vlastne nebola žiadna sebareflexia, že to bolo iba takéto formálne, že nasýpme si popol na hlavu, aby nám to všetci nejak odpustili. A v zásade nás to až tak, to podstata tej veci nás až tak veľmi netrápi. Môže ťa to trápiť, ale vyzerá potom dosť trápne, keď rozprávaš nikdy viac a pozeráš sa na to, že ono sa to tak nejak viac. Financuješ to, Nielen, že sa na to dívaš, ale... Ka každý cent, ktorý posielaš za rúsky plyn, je financovaním genocídy na Ukrajine. Ako, si to na rúževo, že dnes rúsky štát vôbec niekde inde ešte míňa nejaké peniaze ako na vojny, na to už nemá kapacitu. Čiže naozaj každé euro, ktoré ešte pošleme, každý dolár, ktorý ešte dnes pošleme Rusom za čokoľvek, sú peniaze na zabíjanie Ukrajincov na genocídu. tam ako logika nepustí. No a dobrú správu mažaku piatoček, čaká nás no, víkend. No to je ale každý týždeň, nejakú, nejakú, nejakú takú Čo keby si raz ty prišiel s dobrou správou, prečo musím, ja, že najväčší katastrofik, skeptik, doomsayer a odo mňa sa vždy očakávajú uh, pozitívne správy. Tak ja mám dobrú správu, že v Liverpool v útorok porazil Manchester United uh, 4-0. počkaj, vieš, dobre, že ja o hokeji neviem absolútne nič. Uh, toto bolo od teba, ale veľmi zlomyselné vieš o tom, že Liverpool je futbalový klub. Liverpool FC. Aha. To v Anglicku je predsa len ten hokej, akože nie je to šport číslo jeden. Ja som myslel, že to možno po Rusoch teraz nejak zdedili, alebo ja vidím, že to by nemohlo byť pozitívne, že teraz, keď Rusi vlastne nebudú nikde hrať žiadne tie športy, tak konečne, že aj nenadopovaní športovci získajú šancu. To považujem za naozaj dobrú správu. Čiže áno, našli sme. Takže preto sme našli niečo pozitívne. Tak teda Ďakujem ti. Ja tiež. Športu zdar. Lúčim sa aj s našimi divákmi a poslucháčmi a o týždeň, keď vás to bude zaujímať, si tu zase môžeme takto pekne spolu pomiešať kávičku. Budem tu tiež.